Takže čau ľudia, moje meno je Tinko a ja vás vítam u môjho prvého tutoriálu na hru Portal 2. V tomto tutoriáli si ukážeme vlastne ako si to nainštalovať, čo robiť, keď si to stiahneme a tak ďalej a tak ďalej. Chcel by som robiť tutoriály na rôzne hry. Vlastne aby som to potrebujem si nejaký anglický a aby som vám to preložil. No, takže máme tu, takže pôjdeme na stránku, ktorú budete mať v popise videa. Vlastne túto, tu si stiahnete vlastne Portal 2, klasicky takto. A začne sa vám to stiahovať. A potom sa vlastne stiahne toto. To si otvoríte, extrahovať vlastne v... No to. Extrahujete si to na plochu. Vlastne ani nemusíte. No ale tak je to lepšie. Proste si to dáte extrakt, pracovná plocha a dáte OK. Jak to budete mať na ploche, tak si to otvoríte a budete to mať tieto neviem koľko súborov. A vám úplne stačí a kliknete iba na setup a vlastne sa vám to začne sťahovať. Potom vlastne klasický install, ďalej, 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 next, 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 install a máte tu. Nič viac tam netreba a ja vám to tu môžem ukázať, že to ide. Tu vám spravím. OK. Takže takto. No, vidíte vlastne, ide to. V tom trochu stiším. Vlastne vidíte, ide to, funguje to. Môžem to skúsiť, že som to hral. Zabavná hra, odporúčam si ju stiahnuť. Vážne ma pobavila a... Tak to už je len na vás, či to stiahnete alebo ne, takže... Ďakujem, že si pozrieť toto video. Keď sa vám video ľúbilo, dajte like. Keď chcete viac takýchto videí, tak dajte odber. Zdieľajte samozrejme toto video. A tak ja sa s vami lúčim. A čau.